Je 3. februárový deň, vitajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić dnes oficiálne prijal na návšteve najlepšieho tenistu sveta Novaka Djokoviča, ktorému sa poďakoval za to, že všade vo svete Djokovič reprezentuje Srbsko s cťou a odvahou a poukázal aj na to, že doteraz žiadny iný host nevzbudil svojou návštevou u prezidenta taký veľký záujem médií. Tenista sa poďakoval za milé privítanie a najmä za podporu Srbska, ktorú Djokovič dostal počas nedávnych podujatí v Austrálii, ktorej úrady nepovolili športovcovi vstup do krajiny, čím mu znemožnili účasť na prvom grandslamovom turnaji v tejto sezóne Australian Open. Spomenul, že aj keď bol dočasne zadržaný a vystavený mnohým problémom, necítil sa sám, lebo mal podporu rodiny, blízkych ľudí, ale aj celého srbského národa, ktorí sa mu pokúšali všemožne pomáhať a to si cení a nikdy na to nezabudne. Vučić avizoval ďalšiu podporu rozvoja tenisu v Srbsku a vyjadril ochotu podporiť organizáciu viacerých turnajov v našej krajine. V shromaždení Vojvodiny sa dnes konala konferencia s názvom Vojvodina v roku 2022. Konferenciu otvoril predseda vlády AP Vojvodiny Igor Mirovič a vyjadril spokojnosť, že pokrajinská administrácia už po mnohé roky sa zúčastňuje na tomto podujatí. Ako povedal, vo Vojvodine prebiehajú veľké investičné projekty od výstavby rýchlotrate Belehrad-Nový Sad, intenzívne práce na Fruškohorskom koridore až po dobre fungujúce hospodárstvo a historicky najnižšie čísla, čo sa týka nezamestnanosti. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič vyhlásil, že rýchla železničná trať z Belehradu do Nového Sadu bude pre cestujúcich spustená 15. marca. Momentálne prebieha proces testovania dráhy, vlaky jazdia rýchlosťou 200 km za hodinu, preto apeloval na občanov, aby neprechádzali cez trať. Podľa Momiroviča bude to najkvalitnejšia železničná infraštruktúra vo východnej Európe a budú to premávať najmodernejšie a najkvalitnejšie vlaky. Dodal, že práce prebieha aj od Nového Sadu po Suboticu a celá trať Belehrad-Budapešť by mala byť hotová o 3,5 roka. Z Nového Sadu do Belehradu cestujúci prídu od 36 do 50 minút, v závislosti od toho, na koľkých staniciach bude ten, ktorý vlak stáť. Najrýchlejší Intercity vlak bude premávať bez zastavenia, cena lístka v jednom smere bude 1000 dinárov a v oboch smeroch 1600 dinárov. Spomenieme najnovšie údaje týkajúce sa koronavírusu. V celom Srbsku za posledných 24 hodín bolo testovaných vyše 34 tisíc ľudí, z nich 15 623 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Staropazovskej obce, za posledný deň zaregistrovaných 76 nových prípadov nakazenia a aktuálne je v celej Staropazovskej obci 1139 aktívnych pacientov. Vo Vojke sa v týchto dňoch ukončili práce strúhania asfaltu a to v niektorých uliciach, kde doteraz boli tzv. Letné cesty, teda udupaná zem. Iniciatíva vyšla od samotných obyvateľov týchto ulíc, ktorí sa o pomoc obrátili na miestne spoločenstvo a práce boli ukončené s podporou obce Stará Pazova. Najväčšie problémy s letnými cestami boli počas daždivých dní, keď na ceste bolo blato a sťažený prístup k rodinným domom. Podľa vyjadrenia predsedničky rady miestneho spoločenstva Jeleny Indičovej išlo o súrnu intervenciu, ktorá bola zrealizovaná posledný januárový víkend. Ďalej je v pláne rovnakým spôsobom upraviť aj ostatné ulice, kde je to potrebné a ak to finančné podmienky dovolia, na strúhaný asfalt sa bude klásť aj nová vrstva hladkého asfaltu. Dnes v Starej Pazove na Karadžordevovej ulici smerom zo Starej Pazovy na Novú Pazovu bol otvorený nový veľký salón nábytku Forma Ideale, ktorý sa rozprestiera na rozlohe 2500 metrov štvorcových. Prví nakupujúci boli veľmi spokojní s ponukou, kvalitou aj cenami a hlavne s dobrou lokalitou v Staropazovskej obci. Forma Ideale pôsobí na trhu už 26 rokov, v Srbsku je otvorených 39 objektov a nakupovať sa dá aj online. Salóny však majú aj v zahraničí v 80 krajinách sveta. Ako potvrdila Tamara Panteličová z PR služby tejto spoločnosti, pri príležitosti otvorenia objektu v Starej Pazove nakupujúci majú možnosť počas 3 dní od otvorenia využiť dodatočnú 10% zľavu na existujúce akciové ceny. Na dnešný deň si pripomíname 127. výročie od narodenia významného staropazovčana Ferda Klátika. Narodil sa práve 3. februára v roku 1895 a bol to známy učiteľ, zostavovateľ čítaniek a redaktor detského časopisu Zornička. Najpoprednejším slovenským učiteľom v kráľovstve juhoslovanskom
autor učebníc, redaktor detského časopisu Zornička, lingvista, legionár bol Ferdinand Kláčik. V Starej Pazove sa narodil 1895 a umrel tiež v Starej Pazove v roku 1944. Nižšie gymnázium skončil v Zemúne a učiteľský ústav v Osieku. Začal učiť v Tordinciach a v Ľube a roku 1914 sa vracia za učiteľa do rodiska. Keď prišla vojna, mladý rakúsko-uhorský vojak nechcel bojovať proti svojim, prebehol do Ruska a stal sa československým legionárom. Cesta z Ruska ho viedla cez Sibír a Ameriku až do novo utvoreného československého štátu. Ako cudzinec musel sa však vrátiť domov. Ako učiteľ pôsobil potom v Starej Pazove, Dobanovciach a Boľovciach. V oblasti kultúry obohacoval knižný fond, takže sa stal tajomníkom slovenskej pospolitej čitárne a večernej roľníckej školy, keď sa stával Slovenský národný dom. V Československom zväze kráľovstva juhoslovanskom bol tajomníkom školského odboru, keď zakladal slovenské a české školy v mnohých osadách Juhoslávie. Zostavoval učebnice, šľabikára a školské príručky. V Starej Pazve bol prvým režisérom detských predstavení. Napísal aj niekoľko divadelných predloh. Vydával detský časopis Zornička a keď ho roku 1934 pozval fabrikant obuvy Báťa pôsobiť na modernej škole v novozaloženom meste Borovo, odcestoval s rodinou, ale po utvorení nezávislého chorvátskeho štátu bol z Borova prepustený a zamestnaný v Čepíne. Ferdo Kláčik sa vyčerpaný a chorý vrátil do Pazovy, kde čoskoro umrel. Zajtra mierne oteplenie, z minimálnych 3 stupňov sa teploty vyšplhajú až na 12. Bude sucho, polooblačno, do obeda prevaha oblakov, po obede už viac slnečných lúčov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. Tradične na záver meninová rubrika. Dnes oslavuje sviatok mena Blažej, zajtra Veronika Veronka. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia. Majte sa pekne.